Víš, koliko je tam cukru a chemie? 100% pomarančová šťava z koncentrátu. Miláčik, a ty vieš, čo sa vyrába šťava z koncentrátu? Tomáš! Prečo, čo je zlé na čipsoch? Sú so zemiakou. Ty samý olej. Chceš prísť o žlčník? Tak čo mám jesť? Ananás, med, zázvor, rozmarín. Špargul. 70% čokoládu a ústrice. To čo je za kombinácia? Afrodiziakálna. Zvyšuje to libido. Moje libido je úplne v poriadku. Toto zdvihne libido tebe. Máš to aj s ochranou.